Ďakujem veľmi pekne za slovo. Dobrý deň prajem, dámy a páni, vážený pán minister. Pripravil som si takú jednoduchú prezentáciu, krátku. Bolo mi povedané, že mám hovoriť krátko, takže skúsim byť krátky. Pevne verím, že aspoň budeme mať dlhšiu diskusiu. Stručne, asi nás zavolali, pretože síce sme druhá najväčšia distribučka na Slovensku, ale zároveň rozlohou sme najväčšia distribučka a hornatosťou terénu sme asi aj najčlenitejšia zo všetkých, takže vieme tiež zachytiť všetky tie reálie, ako hovorí jeden môj kolega, vieš, Vlado, Bratislava to nie je Slovensko. Slovensko je úplne, má úplne iné problémy, ako sa riešia častokrát v Bratislave. Takže súhlasím s tým, aby som nezdržiaval, poďme rovno na prvý slajd a poďme sa pobaviť o tom. Skúšame. Funguje. Poďme sa pobaviť o tom, čo vlastne v tej cene elektriny máme. Ja som nechcel používať nejaké svoje analýzy, svoje výpočty. Zobral som čisto cenu elektriny pre podnikateľov na rok 2020, bez DPH-čky, tak ako ju vypočítava Eurostat. Je to priemer za všetky napäťové hladiny, za všetkých podnikateľov, aby sme to neboli dlho. Keď sa na to tak pozrieme, vidíte, že komodita samotná tvorí nejakých 43% tej koncovej ceny. Je to ovplyvňované trhom, samozrejme viem, že tá zložka sa bude meniť, bude rásť. Nejdem sa do tohto montovať. Čo možno by som chcel poukázať, je ďalší podiel, a to je samozrejme naša distribúcia a prenos, pretože Eurostat to nerozdeľuje, hovorí o sieťových poplatkoch, ktorý tvorí 31%. Možno, keď by sme odpočítali z toho prenos, tak by sme sa dostali na niekde pod 30%, okolo 28, 27, niektoré čísla hovoria 26%. V predošlom paneli bola taká diskusia, pán Klimek hovorí, že cena prenosové poplatky sú najvyššie v Európe. Nechcem veľmi zachádzať do tohto detailu, ja chcem poukázať na jeden fakt. Európska únia veľmi často hovorí, že každá krajina má zabezpečiť cezhraničné prepojenia tak, aby dokázala pokryť minimálne 10% svojej spotreby. A ako vzor nám dáva veľmi často Slovensku republiku, ktorá má najlepšie cezhraničné prepojenia a dokáže pokryť, myslím, že 50 alebo 60% svojej spotreby práve zo zahraničia. To je síce pekné, len taká poznámka, neznamená to náhodou, že aj tie vedenia sú trošku silnejšie a dokážu zabezpečiť takéto pretoky? A možno druhá otázka, na ktorú nemám odpoveď, že zrejme tieto vedenia majú aj vyššie náklady. Takže otázka znie, že ak chceme mať také dobré prepojenia, ak sú vybudované takéto dobré prepojenia, či náhodou do veľkej miery to nemá vplyv aj na cenu prenosu. Ale nejdem rozoberať ďalšie zložky, len chcem poukázať na tento fakt. Zvyšok 26% tvoria ostatné poplatky. Tuto vidím, že toto je vec, ktorú dokáže ovplyvniť štát, či už je to podpora obnoviteľných zdrojov, hnedé uhlie, ktoré skončí, odvod do Národného jadrového fondu, na ktorý sa častokrát zabúda, spotrebná daň z elektriny, ktoré musia platiť všetci priemyselní odberatelia. Dobre. Poďme sa však pozrieť na to, ako tie sieťové poplatky vyzerajú v takomto porovnaní medzi podnikateľmi a domácnosťami. Je zaujímavý fakt, a v tomto sme s fenoménom a jediní v Európe, že sieťové poplatky pre domácnosti a podnikateľov sú takmer identické. Možno si poviete, normálne, no nie je to tak. Všetky domácnosti sú pripojené na napäťovú hladinu nízkeho napätia. Ekonomicky vždy tie náklady na distribúciu na úrovni NN sú vždy vyššie. A naopak, drvivá väčšina podnikateľov je pripojených na BBN a BN, kde sú tie náklady na distribúciu vždy na megawatt hodinu nižšie. Z môjho pohľadu toto už jasne naznačuje, kam to asi smeruje. Keď sa pozriete na sieťové poplatky ako priemer EU27, tak priemerné domácnosti platia priemerná cena za prenos a distribúciu je 62,7 eur za megawatt hodinu podľa Eurostatu a podnikatelia platia len 27,2 eur za megawatt hodinu. A toto je ten paradox, a možno toto je ten vplyv, na ktorý všetci zabúdame, ale radi sa všetci oháňajú, aha, elektrina
pre podnikateľov je najdrahšia, distribučné alebo sieťové poplatky sú najdrahšie na Slovensku. A zabúda sa, že zase domácnosti majú najlacnejšie sieťové poplatky a jednu z najlacnejších cien elektriny v rámci EÚ. A tu už je len taká otázka, na ktorú nebudem ja odpovedať. Odpoviete si ju sami, že či existujú náklady na distribúciu, či existujú v tomto prípade nejaké krížové dotácie. Z môjho pohľadu existujú a žiaľ Bohu, toto je ten fakt, na ktorý častokrát narážame aj pri rokovaniach s regulátorom, kedy hovorí regulátor, viete, ale tie domácnosti nemôžu predsa platiť tak veľa. Ja hovorím, treba si uvedomiť jeden fakt, ako pán minister hovoril pred chvíľkou, tie ceny energií majú byť rovnaké v rámci celej Európskej únie. Tvoríme jeden veľký európsky trh a chceme mať jednotné ceny energií. Ale ak máme mať rovnaké ceny energií, ako sú v Nemecku, v Čechách, v Poľsku, na Slovensku, vo Francúzsku, ale rozdielne ceny platov, rozdielne platy, tak je logické, že tie výdavky na energie budú v každej krajine iné a je logické, že krajiny, ktoré majú nižší plat, budú mať jednoznačne vždy vyššie výdavky. A nie je to tým, že by bola vysoká cena elektriny, ale skôr sa poďme pozrieť na to, či práve takýto jednotný trh nevedie k takýmto disproporciám. A možno aj to je ten dôvod, prečo si Európska komisia povedala, že je potrebné vytvoriť slovenský sociálny klimatický fond, ktorý by mal práve takéto rozdiely taktiež nejakým spôsobom korelovať. A ja len na margo tých rokovaní s našim regulátorom poviem takú zarážajúcu vetu, ktorú som od nich počul, keď sme sa snažili upraviť takúto diskrimináciu, takúto krížovú dotáciu pre jednu sadzbu. Bolo tam 4000 odberateľov, ktorí platili za distribúciu menej, ako boli reálne náklady, ktoré sme vedeli vyčísliť. Regulátor mi povedal, ale veď týchto 4000 odberateľov nemôže platiť viac. A hovorím regulátorovi, vy sa na to zle pozeráte. Vy si musíte odpovedať na otázku, ako vysvetlíme 600 000 domácnostiam, že prispievajú na náklady distribúcie pre týchto 4000 odberateľov. Napriek tomu bola veľký boj, aby sme dokázali aspoň trošku odstrániť túto krížovú dotáciu, ktorá tam bola. Čo chcem upozorniť, pán minister spomínal zimný balíček, ktorý prichádza. Keď sa naň pozrieme, prináša veľmi veľa vecí. Požaduje od prevádzkovateľov distribučných sústav, aby sme nakupovali flexibilitu, nakupovali nefrekvenčné podporné služby, nariadenie sústavy. Čo to znamená? Ak máme aktívne riadiť sústavu, musí byť táto sústava smart. Smart grid, všetci sa tým oháňajú. Žiaľ Bohu, veľmi často sa to zamieňa a hovoria, smart grid rovná sa inteligentný merací systém. Nainštalujeme ho a to nás spasí, všetci budú spokojní. Poviem, prax aká je. Už v zmysle platnej legislatívy sme boli povinní nainštalovať viac ako 130 000 inteligentných meracích systémov. Reálne 95% tých odberateľov sa na to pozerá iný merák. Viac ma nezaujíma. Všetkým odberateľom sme dali možnosť, prihláste sa, môžete si sledovať svoju spotrebu, priebeh svojej spotreby na našom portáli, stiahnuť si spotrebu, kedy chcete. Viete, koľko z tých 130 000 odberateľov, ktorí majú inteligentné meradlo, ho to využilo? 4 000. Napriek tomu, museli sme to nainštalovať 130 000 a cena meradla je 10-krát vyššia ako toho bežného, ktoré tam mali. Inteligentné meradla nás nespasia. My na smart grid, tak ako je to v tom grafe, nepotrebujeme všade inteligentné meradla. Stačí ich pár na správnych miestach. Následne ale tieto meradla treba poprepájať optimickými sieťami, vypracovať komunikačné rozhrania a tak využívať všetky možnosti, ktoré prináša európska legislatíva. To znamená riadiť flexibilitou celú sústavu. Čo to ale znamená? Tým, že musíme inštalovať oveľa viac IMSiek a Európska únia dokonca v tejto európskej legislatíve hovorí a musia byť IMSka na každom odbernom mieste, tak to povede k tomu, že nám budú rásť náklady na datové úložiska. Niekto to bude musieť zaplatiť. A taktiež aj posilňovanie distribučných vedení. Častokrát sa tu spomínalo rozvoj decentrálnej výroby alebo rozvoj obnoviteľných zdrojov. My to vítame.
Na druhej strane, ak máme pripojiť viac obnoviteľných zdrojov, budeme potrebovať posilniť sústavu viac, ako je teraz vybudovaná. Ďalšia vec je rozvoj elektromobily, nabíjacia infraštruktúra. Všetci chceme mať nabíjaciu infraštruktúru vybudovanú, chceme si kupovať elektromobily. Ja tiež som skeptický v tom, koľko elektromobilov sa pripojí. Pán štátny tajomník Galek mi na jednej konferencii povedal, že ak by sa všetky automobily, ktoré máme, mali nahradiť elektrickými, tak by sme potrebovali ich nabíjať a ročne potrebujeme ďalších 60 terawatt hodín elektriny. Ročne spotrebujeme 30 terawatt hodín. Neviem, kde to vyrobíme a ako to zabezpečíme. Žiaľ Bohu, sú to nové povinnosti, ktoré nás čakajú a ktoré budeme musieť robiť. Bude to tlak na vyššie náklady na distribúciu. Otázka znie, kto to zaplatí. A toto tiež si pomôžem pánom štátnym tajomníkom, ešte keď bol v opozícii, povedal, tiež položil túto otázku, a kto to zaplatí? A tá odpoveď je, žiaľ Bohu, jednoduchá, ale smutná. Vždy koncový odberateľ, obyvateľ tejto krajiny, či už to zaplatí cez TPS-ku, cez dane, alebo cez výrobky, ktoré si tu bude nakupovať. Čo nás čaká, aké sú ďalšie výzvy, keďže už mám málo času, takže v stručnosti my balík Fit for 55 vítame. Chápeme, že je potrebné znižovať emisie CO2. My vnímame aj negatívne dopady zmeny klímy. Kolegovia mi povedia, pred 10-20 rokmi sme toľko kalamít, ako je v súčasnosti nemali. Ak by sme mali eliminovať všetky výpadky poruchy a zakopať vzdušné vedenia do zeme, sú to také veľké náklady, že by sme naše ceny možno zvýšili o dvojnásobok. Odstrániť krížové dotácie. Aby sa nestávalo to, že domácnosti na úrovni NN budú platiť rovnako ako podnikatelia na úrovni VVNVN. A zapamätať si jednu dôležitú vec. Tá energetická politika nikdy nás nesmie nahrádzať sociálnu politiku. Zaviesť spravodlivú platbu za používanie distribučných sústav. Aby sa nestalo to, že niekto si zarezervuje veľký výkon v distribučných sústavách a v skutočnosti ho nevyužíva a naopak stretávame sa s tým, že jeho sused chcel by vyšší výkon, ale žiaľ Bohu v sústave už nie je. Čiže ten systém, ktorý má byť zavedený, musí byť upravený. Upozorňovali sme na to aj u ministerstva hospodárstva, aj úrada. Ja pevne verím, že od nového regulačného obdobia sa to zmení. A držať sa zdravého rozumu a nech hovorí Európska komisia, čo chce, zaviesť povinnosť inštalovať inteligentné meradlo len tomu, kto o to má záujem. A nie každému, kto má spotrebu na 4 MWh ročne. Ďakujem veľmi pekne. Toľko k tejto téme.